Predstavte si, že by ste sa zosobášili s niekým, koho ste naživo stretli len raz. S niekým, s kým ste sa o samote nikdy nerozprávali. Trojdňovú svadobnú oslavu si užijete oddelene a druhýkrát v živote sa stretnete až v izbe počas svadobnej noci. Presne takto sa sobášia muzabiti. Hej, viem, čo si myslíte, ale vydržte s nami. Precestovali sme tisíce kilometrov, aby sme sa zúčastnili takejto svadby v odľahlom kúte Alžírska. Asi sa čudujete, kde to som, tak toto je svadba muzabitská na Sahare v meste El Gerara. Muzabiti vyznávajú konzervatívnu formu islamu. Ich každodenný život definuje viera. Jedlo, bývanie, zahalovanie, oddelenie mužov a žien, ale aj rodinná vzťahy, to všetko vychádza z náboženstva. Ako teda trojdňová svadba vyzerá? Ako si hľadajú partnerov a čo to znamená žiť podľa tradícií predkov, no v 21. storočí? Čo ich k tomu vôbec motivuje? Aby sme to pochopili, počas svadby sa staneme členmi ich komunity. Osvojíme si tradície a budeme oslavovať ako praví mzabiti. Pustia nás však medzi seba? Podarí sa nám spoznať aj komunitu žien, ktorých život zostáva pred cudzincami skrytý? Sme Naďka a Maťo a v Alžírsku sme už po 3. krát. Aj keď sme počas predchádzajúcich návštev túto krajinu precestovali skrz na skrz, stále nás neprestáva priťahovať. Šťastná náhoda nás priviedla blízko k Omarovi, dnešnému ženíchovi. Hlboko v alžírskej Sahare leží mesto El Gerara, súčasť oblasti Gardája. Tento suchý a nehostinný región ukrýva jedinečné mestá zapísané na zozname UNESCO. Je domovom muzabitov, etnickej skupiny, ktorej populácia sotva presahuje 150 000. Väčšina z nich žije práve tu. Muzabita spoznáte ľahko podľa bielej čiapočky. A muzabitku? Tu neprehliadnete. Je celá zahalená v bielom s malým priezorom na jedno oko. Táto budova za mnou je sála, v ktorej sa bude svadba odohrávať. Sú to vlastne dve miestnosti, ktoré sú oddelené stenou, nepriechodzie a z jednej ulice majú vstup ženy a z druhej ulice vstup muži. Naďka so ženami sú už vo vnútri a my so Slimanom a s ostatnými chlapmi čakáme vonka a dneska budeme nosiť jedlo a budeme pripravovať všetko na večernú párty. Dostal som zrovna vajíčka, zdaň mi nepadnú. A ideme. Welcome. Welcome, Sliman. Hang on! Netrvá to však dlho a práca sa mení na úvodnú párty. O pár minút zapalujeme svetlice aj vo vnútri domu. Všetci skáču a spievajú v izbe plnej dymu. Tak všetko máme pripravené, ono to vlastne bola viac party ako príprava, pretože tie hlavné prípravy boli už včera, keď chlapi pozabíjali ovce a pripravili mäso, ktoré budeme tieto 3 dni jesť. Prípravy na svadbu, plánovanie, objednávanie jedno s druhým, tak ako to poznáme od nás, to tu vlastne vôbec nie je. Muzabiti sú taká komunita, etnikum, ktorého centrum je práve tu v Gerare a svadby fungujú tak, že starý, bohatý člen tejto komunity zaplatí svadbu pre všetkých ľudí, ktorí ju majú v tom termíne. Áno, pre všetkých ľudí, pretože svadbu nemá len jeden človek, ale dneska a zajtra a napozajtra
bude 10 svadieb naraz, pretože svadby sú iba cez leto a cez zimu, takže všetci, čo spadajú do toho termínu, sa tu stretnú v tejto sále naraz a oslávia to spoločne. To vlastne znamená aj to, že taká svadba není vôbec drahá, pretože vy ako ženích a nevesta platíte vlastne len pohostenie, ktoré dáte hosťom potom, keď prídu k vám do domu, plus platíte nejaké zlato, dary, ktoré si vymieňate medzi rodinami, ale za sálu neplatíte, za jedlo neplatíte, to všetko zatiahne starší, bohatý člen tejto komunitky. No a keďže máme porobenú, tak opúšťame sálu a šlapeme k Slimanovi domov, pretože je čas na obednú modlitbu. No a ideme cestou cez cintorín. Takto toto je vlastne alžírsky púštny cintorín. Taký simplicitný, žiadne veľké hrobky. Vlastne sú tu iba kamene a piesok. Mne sa to vlastne strašne páči, že je to také jednoduché. Cintorín jednoduchý, netrápite sa, že aký mramor, aká hrobka, jedno s druhým, proste je to cintorín. Späť v našej dočasnej izbe, bývame u Slimana v jeho dome a tieto hostovské izby sú vlastne hneď na začiatku domu. Vojdete cez vchodové dvere a hneď prvá izba, väčšinou tak za rohom, aby ste nevideli do domu, je hostovská. Hneď oproti je vécko a je to tak preto, aby sme sa nestretli náhodou so Slimanovou ženou alebo s jeho mamou alebo vlastne s akoukoľvek ženou, pretože ženy doma vidieť nemôžeme, teda ja ich nemôžem, Naďka môže. No a takto to tu majú vymyslené. Od Slimanovej ženy Iman som dostala takéto sviatočné šaty, ktoré si idem práve teraz obliecť. No a takto si muzabické ženy dávajú na seba plachtu, v ktorej chodia von a im vidieť iba jedno oko. Prvýkrát sa to prevlečie tak ako kapsa, druhýkrát sa to dáva okolo krku. Každá žena má na to ináč trošku iný spôsob, ako si to dáva, není to jednotné, čo som si všimla. No a potom vlastne sa to prehodí okolo hlavy, tuto kúsok na pravej strane zostáva. Hore to musí ísť okrajom ponad vlasy, aby ich nebolo vidieť. A tuto mám takú špeciálnu vychytávku, že mi spravili dierku, do ktorej si prevlečiem ruku, aby sa mi to dole neplantalo. Tak, a toto je výsledný look. Každá žena si to vlastne takto jednou rukou drží, ale keby som si to chcela dať tak, ako oni, iba na jedno oko, tak si to takto chytím. Nemám v tom až taký skill. A takto to vyzerá. Môžem si vybrať, ktoré oko si tak chcem zakryť, alebo nie. A takto chodia muzabické ženy po vonku. Najväčšia nevýhoda toho je, že si to jednou rukou človek musí držať, druhú ruku má voľnú na to, aby ju mohol niekomu podávať, alebo niesť si batoh, alebo tak, pretože na plecia si ho nedáte. Ale praktické je to v tom, že je v tom celkom teplo a vlastne žiadna z tých žien nenosí vonka bundu, pretože má svoju plachtu. Prídeme dnuka, proste môžem sa zakryť plachtou, pokiaľ by mi bola zima. Akože v tomto to má celkom dobrú výhodu pre zimomravé ženy, ako som napríklad ja. Svadba sa v Alžírsku slávi separátne, takže ja idem na osobitný ženský program a Maťo si bude užívať niečo iné. A na konci dňa si porovnáme naše zážitky. Papa. Papa. Neviem, ako si vezmem patok. Prvá alžírska konzervatistka s kankenom. No a ja počkám na Slimana a uvidíme, kde náš dnešný deň zavedie. Už sme obidvaja správne oblečení a ideme do mešity, pretože je piatok, čo je sviatok. Takže dnešná modlitba je v mešite. Trošku
trošku meškáme, modlitba už začala, tak s ním mám bežal dnu. A ja ho čakám na lavičke. A sme späť pri sále, kde bude svadba. Tu si dáme obed a už to tu naozaj žije, je tu fakt plno ľudí. Všetci oblečení viac menej rovnako. No a uvidíme, čo bude na mozambickú svadobnú obednú hostinu. Sála je plná ľudí, všetci v bielom, všetci mozambiti. Sedíme v takých skupinkách po 5-6 ľudí a čakáme, že nám za chvíľku donesú do stredu stolík, na ktorom bude dnešný obed. Takže cestoviny. Vraj tradičné. Zjedli sme všetko a ideme znova preč zo sály. Nezostávame tu, program bude pokračovať až na večer, kedy sa sem opäť vrátime na večeru. Dneska je to aj také komorné, že sa tu iba napapáme a opäť ideme preč, ale zajtra tu budeme páriť celú večer. Chlapský program je zatiaľ menej formálny. Nakladáme túto 36-ročnú Toyotku a ideme na čaj do púšte. Keďže ideme pick-upom, chcem ísť na korbu. Hovoria mi, že mi bude zima, ale nenechám sa odradiť. Sme predsa na púšti. Idem teda na korbe a je mi strašná zima. Je december, slnko zapadá a teplota klesla na 8 stupňov. Takýto čajek s priateľmi, na akom akurát sme, nie je súčasťou štandardnej svadby, nie je to zvyk. No ale keď už tu všetci sú, celá rodina, všetci kamaráti, nemajú iné plány, oslavujú, tak prečo nevyraziť do púšti a neužiť si čas aj takto? Títo ľudia žijú v nehostinnej, vyprahnutej krajine. V krajine, ktorú milujú. Nestretávajú sa v kaviarni. Namiesto toho vyrazia do prírody medzi pieskové duny, kde si čaj alebo kávu navaria na ohni. Núti ma to zamyslieť sa, kedy sme naposledy išli na posedenie s priateľmi do prírody my. Sedíme pri ohni, popíjame čaj a rozprávame sa. O živote, o rodine, o tradíciách. Naši hostitelia sú otvorení a ochotní odpovedať na akúkoľvek otázku. A tak sa nevyhneme ani tej, ktorá nás zaujíma asi najviac. Ako si tu ľudia hľadajú partnerov? Nezadané ženy nosia iba klasickú šatku, takže ich tvár je viditeľná. Ak sa mužovi niektorá zapáči, musí najskôr zistiť jej adresu. Nenápadne ju sleduje až k jej domu a adresu potom oznámi svojim rodičom. Tí sa následne skontaktujú s jej rodinou. Ak sú všetci spokojní, budúci manželia sa môžu raz stretnúť. Bez zahalenia šatkov, ale len za prítomnosti rodičov. Ak na seba urobia dobrý dojem, zasnúbia sa. Od tohto momentu začne žena na ulici nosiť zahalenú tvár. Svadba sa plánuje s dostatočným predstihom, často aj 2 roky dopredu. Počas tohto obdobia sa však snúbenci nestretávajú, môžu si len písať. Každá strana má právo kedykoľvek od svadby odstúpiť. Snúbenci sa síce pred svadbou nestretávajú, ale nie, toto nie je vopred dohodnuté manželstvo. Je to len diametrálne odlišný prístup od toho, čo poznáme my. Čaj v púšti ako vždy super, no ale je čas ísť späť, ideme na večeru. A ako lepšie zakončiť prvý deň na svadbe ako na čajíku s našimi najlepšími gerarskými kamarátmi.
Sme tu v takom starom dome. Horí tu oheň, prichystali sme ho v ohnisku. Aj sa nám robí čajík, takže tešíme sa naň. Tak dočajíkované, máme takmer polnoc a mierime domov, prvý deň je za... Cestou z čaju sme vyzdvihli aj Muzabickú Natáliu, tak ako si sa mala? Vieš čo, super, dneska bola hlavná slávnosť pre ženy, bolo tam 10 neviest a všetky mali také závoje, potom tam tancovali v strede, tancovali sme tam vlastne všetci, spievalo sa, kričalo sa, neviesty vyzerali dosť nešťastne úprimne oproti ostatným, ktorí sa zabávali a ktorí sa mali dobre, ale potom som zisťovala viac a je to za to, že vlastne trúchlia za svojou rodinou, ktorú teraz strácajú, pretože získavajú novú rodinu a to bola teda najdôležitejšia časť ceremónie, ktorú absolvovali ženy a potom sme mali ešte večeru a potom sme mali ešte henna party, na ktorej mi pekne potetovali rúčky. Nice, ukáž aj druhú. Aj druhú nemôžeš, to si držíš šatku. Nie, to si držím šatku. Tak aspoň jedna. Nechcem tu pohoršiť nikoho, ale nie. Možno dáme druhú dnuka. Takto mi to pekne nakreslili. To sa nakreslí takou farbou a potom vlastne sa to nechá zaschnúť a potom sa to tak zoškrapká dole. Ale ešte som si to neumývala, tak si to idem umyť. A vlastne nikto mi nepovedal, že ako dlho to vydrží, tak som to dala. Možno do smrti. Dúfam, že nie. A toto by malo byť N a toto by malo byť M, akože písmenko toho, koho si idem zobrať. Ty si ideš niekoho brať? Tak teba nie. Teraz? Nie. Ale smiali sa mi tam, že zajtra vydajú mňa. Druhý svadobný deň akurát začína a je to ten deň, ktorý je najdôležitejší na celej svadbe, pretože dneska v noci sa prvýkrát stretne ženích s nevestou. Cestuje s nami aj kamarát Michal, pre ktorého je to prvýkrát v Alžírsku a prvýkrát v Gerare, takže už získava miestne kontakty. A my sme tu už raz boli a úplne si pamätám niektorých ľudí, teraz sme kráčali, stretli sme týpka, s ktorým sme predtým boli na čaji, takže sú to celkom dobré a milé stretnutia. Cestou vysvitne, že ideme do rovnakého domu ako včera. A aj program je rovnaký. Takže party začína, ideme do domu, kde sa rozlúčime s Omarom a potom ho stretneme vraj až na obede alebo na večeri, uvidíme. Ale ideme trošku zadrtiť. Už tu vidím nejaké svetlice. Po chvíli mi niekto nasadí klobúk na hlavu a skôr než si to stihnem uvedomiť, ocitám sa uprostred davu hlasno skandujúcich chlapov. Do obeda nám zostáva tak hodinka a pol, takže sa ideme trošku prejsť po Gerare. Gerara je jedným z púštnych miest, ktoré sú postavené takým spôsobom, že uličky sú klukaté, úzke, aby sa tu dalo v lete vydržať, lebo vonka je 50 stupňov. A vlastne tá konštrukcia napomáha tomu, že teda to prúdi vzduch, takže tu není ani cez leto tak strašne neznesiteľne. Všetky mestá tu označujú ako castles a štruktúra je rovnaká. V strede je mešita, okolo nej sa stávali domy a za domami, za hradbami boli palmové háje. Tieto námestička alebo parkoviská na kraji historického centra sú trhoviská a tu chodia predávať zeleninu, mäsko. V Gerare podľa mňa není supermarket. A tu za mnou je hlavný minaret, takže mešita, čo je centrum mesta a je to stavba, ktorá je postavená úplne najvyššie na kopci. Na nádvorí mešity prebieha akurát svadobný photoshoot a je tu akurát náš ženích Omar.
V tejto červenej taške, s ktorou sa ženích fotil, je svadobné oblečenie, ktoré si teraz zobere a ide na prípravy. A kým sa ženích pripravuje na svoj veľký deň, v kuchyni prebiehajú prípravy na spoločný obed. Pozrime sa, čo sa chystá na slávnostný stôl. Takže tu sa naberá už kuskus, najtradičnejšie alžírske jedlo, ktoré dneska budeme obedovať. Chlapík nás teraz zobral pozrieť, wow, to je kuskus. Kuskus? V týchto hrncoch sa varí omáčka na kuskus. Také množstvo sme ešte nikdy nevideli. Nie divu, pripravuje sa tu jedlo pre 1250 ľudí. Stále to naberú kuskus omáčku do týchto nádob a šup na stôl. Príprava jedla je dokonale zorganizovaná. Celou kuchyňou sa vinie zástup ľudí, ktorí si misy podávajú z rúk do rúk. O pár momentov je misa pripravená na servírovanie na druhej strane miestnosti. Pred obedom nás čaká ešte jedna úloha. Musíme sa pripraviť aj my. Začíname v obchode s tradičným oblečením. Nová čiapočka, lebo tá moja už bola špinavá. Už iba vybrať správnu veľkosť. Skontrolujeme to v zrkadle, ale to je trošku skryté. Asi dobre. Dnešný obed už bude asi taká oficiálnejšia aktivitka, takže už sme oblečení na komplet. Muzabické nohavice, muzabické na vrchu, čiapočka a ideme. Ale v týchto šatočkách robím iba také mini kročky, je to celkom namáhavé. Samozrejme ideme neskoro, tak sa musíme ponáhľať. Nie je to vôbec jednoduché. Opäť pred svadobnou sálou a čakáme na ženíchov, ktorí pôjdu touto ulicou a potom si už konečne dáme ten slúbený kuskus. Už sme usadení, no a samozrejme sedíme hneď v prvom rade. Za nami kopa ľudí a pred nami 10 dnešných ženíchov. Teraz nás čaká čítanie mien všetkých ženíchov a majú pri sebe tie tašky, s ktorými sa fotili a oblečú sa do tradičného svadobného oblečenia. O 20 minút je po ceremónii a my už čakáme na misu s obedom. Zatiaľ sa mi darí udržať moje oblečenie biele a je to celkom náročné. A kým sme my boli na ceremónii, tak ženy už boli najedené a vlastne všetko, čo sme zažili, sa vysielalo live a oni to pozerali o poschodie nižšie, pretože tam je sála pre ženy. Svadbička dobrá, no ja som tu najväčší exot. Už mám za sebou aj asi 500 fotiek a selfiečok. Ja som tu taký úplne nezapadnutelný, vyčnievam z radu, úplne najviac zo všetkých. No ja som sa tu vlastne aj bál, že či tu vôbec budem môcť robiť fotku, video, že ja nevedel som, či to nebude nevhodné, ale všetci sú veľmi radi. No a sme späť doma, prezlečení a Slima nás aj dneska vezme do púšti, kde si dáme čajík. No a máme tu aj Naďku. Hello. No tak dneska sme boli pozrieť rodinu vlastne manželky Omarovej
Stretli sme sa tam aj s jej sestrami, aj s maminkou, aj so starou mamou. Trošku boli takí smutní, vyzerali, že mali tak ako slzy v očiach, neboli veľmi nadšení. A potom vlastne tam prišla speváčka, tak spievala, my sme tancovali, zabávali sme sa a také to bolo celkom príjemné, bolo to pekné, ako tam spievala tá speváčka, normálne tam rozložili reprák a tak ďalej a dobre to bolo. No dneska som dostala modré šaty, pretože naša rodina bola celá v modrých šatoch, tak aby som nevytrčala, alebo aby som nevyzerala, že patrím k inej rodine, tak som dostala aj ja. A čo to máš s vlasmi? A ráno som dostala taký trošku makeover, vyžehlili mi vlasy a spravili mi z nich taký účes, ale už sa mi rozpadol, ako si stále dávam tú šatku hore a dole. A ja som akurát videl Salah, Dean mi ukazoval storku, kde ráno som tam tancoval v tom kruhu, dal to na Instagram, idem si to pozrieť. To, čo je ináč najlepšie na tých ženách, že viem, že nič z toho neskončí na Instagrame, lebo žiadne telefóny, proste všetko je zakázané, akýkoľvek kamerový záznam. Dobre si tam tancoval. Tak. Ja som to videla a moja jediná ľútosť bola, že som nemala mobil v ruke, aby som to nakamerovala. Ty sa smiala mi určite. Svadobný program nie je organizovaný počas celého dňa. Okrem oficialít si každý nájde čas na to, čo má rád. My si ideme vychutnať popoludňajší čaj v palmovom háji. Vytrasení sme dorazili do záhrady Slimanovho kamoša. Ostatní sú už tu a už nás čakajú. Tak ideme za nimi. A tak ono je to naozaj záhrada. Ja som myslel, že je to len záhrada, akože záhrada pri dome, ale tu sa naozaj pestuje. Sú tu rúry, ktorými tečie voda. Je tu niekde prameň. No a pestuje sa tu meta. V záhradke je kopa piesku. Sliman vezme lopatu a začne piesok prehadzovať. Pýtam sa ho, či mu môžem pomôcť. Dáva mi lopatu, vraj ten piesok musíme rozhádzať. Prehadzujem ho 5 minút a rozmýšľam, či to nie je nejaká habaďúra. Ešte, pozbudzuje ma Sliman. Good job, pridáva sa Reda. Sú to koťuhy. Kým lopatujem, tak sa mi za chrbtom pučia smiechom. Akurát som tu prehadzoval piesok, ale nie som si istý, či to nebol iba vtip, pretože trošku sa smejú. Tak možno mi len dali prehadzovať piesok v pušti. Bol to vtip, lebo povedal, že ten, ktorý ho tuto patrí, tento nemá rád, keď sa tako prehadzuje. Takže si urobili srandu aj z teba, aj z neho. Nečudo, že to nemá rád. Mal tu čistý piesok pripravený na pestovanie. A ja som ho dôkladne premiešal so špinavým plným kameňov. Na budúce nechám Slimana lopatovať samého. To je ale poriadny palmový háj toto. Tam dole čajičkujeme, ale na západ slnka sme sa vybrali prejsť sa na kopec. A je zaujímavé, aký problém ja mám s odhadom vzdialenosti tu v púšti, pretože vlastne vidím iba piesok, kamene, štrk a neviem sa ničoho tak chytiť, aby som povedal, že ako ďaleko to asi je. Išli sme na ten kopec a ja som si myslel, že budeme šlapať tak 10 minút. V skutočnosti sme za 2 minúty boli pod kopcom a za 3 na kopci. Takže je to vlastne pre moje netrenované oko dosť ťažké určiť vzdialenosť. V púšti je západ slnka úplne iný. Tichý, kľudný, takmer magický. Stojíme na kopci a užívame si tento moment. A potom si to všimneme. Na ceste pod nami ide auto. Slimanové auto. To isté, ktorým sme sem prišli. Odchádza bez nás. Neviem, kde ide a dúfam, že sa po nás vráti. Do záhrady sa vraciame s nádejou, že neodišli všetci a niekoho tam nájdeme. Čajičkari čajičkujú, tak len ten Sliman asi niekde zmizol. Slnko už dávno zapadlo, za pol hodinku začína svadobná večera. No a ten náš Sliman, ten je bohviede. Zahasili sme oheň a musíme ísť, takže nás vezme niekto iný. Sme späť v dome, v ktorom sme ukončili deň aj včera. Akurát, že včera to bolo po večeri, no a dneska iba čakáme na Slimana.
ale tuto páni asi tušia, aké to bude, takže už rozložili oheň. Slimán sa však nestratil len tak, išiel pomôcť svojmu kamarátovi, ktorý sa na štvorkolke zahrabal v púšti a išiel ho vytiahnuť. Tak čakáme, snáď príde, snáď sa mu to podarilo a snáď budeme môcť pokračovať konečne na tú svadbu. Takže jedem s meškaním, ale sme späť. Nahodený v gala, na ceste do sály. Vyzerá to, že borci už iba dotláčajú pomaranče, čo je posledný chod. Nejaké jedlo sa ešte našlo, takže dobrú chuť. Čaká nás hlavná svadobná ceremónia. Po večeri sa ženích vyoblieka do tradičného slávnostného odevu. Neoblieka sa však sám, má svojho pomocníka, ktorý sa o ňo stará celé 3 dni. Omarov pomocník je prezývaný Akauka, podľa pušného zvieratka. Práve prebiehajú posledné prípravy ženichov na slávnosť, ktorá začne už o pár minút. Všetci sú už najedení a ideme oslavovať. Usadení a pripravení na večerný program. Ženíci sú už nastúpení. Zatiaľ, čo my máme ceremóniu live, tak borci všetko natáčajú a live streamujú to ženám o poschodie nižšie. Ceremónia trvá približne 3 hodiny a my nerozumieme ani slovo. Pasáže spevu sa striedajú s príhovormi. Premýšľam, čo sa asi teraz odohráva v hlavách ženichov. Už len pár minút a stretnú sa so svojimi novými manželkami. Druhýkrát v živote. Po ďalšom príhovore zrazu v spleti slov rozoznávam niečo známe. Martin de Slovaky, Michel de Slovaky. Okolo sediaci do nás drgajú. Sme na rade. Oh my god. Ty vole, akurát ideme dať interview pre všetkými týmito ľuďmi. OK, to dám. Kráčame na javisko. Oči celej sály sa upierajú na nás. Pred nami sedí 500 mužov v bielých čiapočkách. V rukách držia mobily a nahrávajú každý náš pohyb. 2 veľké kamery mieria priamo na nás. Cez ne nasleduje ďalších 500 žien. V hlave mám veľa myšlienok, no žalostne málo utriedených. Pozerám do davu, snažím sa poskladať slová, ktorými začnem. Ale v akom jazyku vlastne? Skúsim to lokálne. Salam alaikum. Dobrá voľba, publikum je nadšené. Moja slovná zásoba je však veľmi limitovaná, takže ďalej musím pokračovať v angličtine. Na záver si slovo berie hlavný spevák Omar. You are the most beautiful, the best thing happened in our wedding, this party, and he wishes you all the best in your life and your trip to your country. Welcome you in your second hometown. Thank you. Thank you. Nikdy som si nepredstavil, že budeme dávať príhovor pre 800-900 ľudí v Alžírsku na svadbe, kde sme úplní exoti. Som tu tak chilloval, podriemkával, my tu spievali krásne, super, fakt to mali dobré tí chlapci. A zrazu začali rozprávať o tom, že nejakí hostia zo Slovenska idú mať príhovor. Z ničoho nič, normálne vytrhli zo spánku a musel som si niečo povedať. Sme išli a dali sme to ako páni. Musím sa potom spýtať Naďky, aké to bolo, lebo ona pozerá ten livestream. No ale ja si myslím, že tá naša full verzia niekde vonka pôjde, lebo to kamerovali všetci v publiku a 2 veľké kamery. Myslím si, že sa ešte uvidíme niekde na internete. Ceremónia končí. Priamo v tejto budove sa nachádzajú špeciálne izby, kde už nevesty čakajú na svoju prvú spoločnú noc s manželmi. Ceremónia skončila, takže ešte dáme autogramy, selfiečka a ideme na to. Už tu máme so pár pánov. So, photo? Thank you so much, yeah. Ale. In this hall, I see many familiar faces, many
Brutál. Dobré ráno. Tretí a posledný deň svadby. A dneska ideme prvýkrát do sály aj na raňajky. Vyzerá, že sme znova trošku neskoro. Po svadobnej noci už prišli na raňajky a ženíci. Všetci sú vysmiatí. Potriasli sme si rukami a vyobímali sme sa so všetkými ženíchmi, zagratulovali sme. No, a raňajky sú za nami. Je to naposledy, čo sme v sále. Obed bude dnes v púšti a na dopoludne nám kamaráti naplánovali sightseeing. Sliman nám povedal, že nás bere na nejaké pekné miesta v Gerare. No a skončilo to tak, že nás zobral na policajnú stanicu. Zastavili nás policajti a máme za sebou polhodinový výsluch. Vyzerá, že všetko v pohode. C'est bon a pokračujeme ďalej. Na pobyt v Gerare sme neboli oficiálne zaregistrovaní a samozrejme sme nemali so sebou ani pas. Takže z prehliadky pamiatok nič nebude a mierime rovno do púšte na obed. Keď sa v púšti dohadujete na stretnutí s priateľmi, určite si len približnú oblasť. Potom tam prídete, ideálne v podobnom čase a jazdíte okolo, kým sa nenájdete. Telefónny signál samozrejme neexistuje, takže sa spoliehate len na orientáciu a bystrý zrak. Nám sa dnes smola lepí na päty. Kvôli polícii meškáme už minimálne hodinu a teraz dobrých 40 minút krúžime po púšti. Našu partiu stále nevidíme. Sme na rovnakom mieste, na akom sme boli pred 2 dňami na čaji, no ale nevieme nájsť Redu a Ajsu. Jazdíme tu, riadne offroady. Asi sme ich už zazreli. Dokonca sme tu chytili signál a Sliman sa už rozčuluje do telefónu, že kde sa zašili. Aj na takú veľkú vzdialenosť počujem, ako sa tam Reda chechtá, že ich nevieme nájsť. Sliman, c'est bon? Ouais, c'est bon. Alhamdulillah. Thank you, my God. Z auta postupne odpadávajú nepotrebné veci. Sliman nechce hádžať, tak už máme 3. Ovčia pečeň zabalená v tuku je jednou z miestnych špecialít. Po upečení na ohni vložíme do bagety a máme púštny hodok. Je to však len predkrm, hlavné jedlo sa ešte pripravuje. Späť domov a poďme sa poobliekať na posledný večer. No a na posledný deň alžírskej svadby mám takéto tradičné šaty kabily. Ja väčšinou vôbec vlastne neriešim make-upy, šperky a šaty, keď takto cestujeme, ale pri tých alžírskych ženách proste to je také prirodzené. Oni sú všetky tak krásne nahodené, sú úplne nádherne nalíčené, majú veľa doplnkov a tak sa cítim vlastne, že sa tak parádim každý deň tej svadby. Je pred nami posledná časť svadby a to je posledný večer, keď už nejdeme do hlavnej sály, ale ideme do domu Omarovej rodiny, kde budeme oslavovať iba v kruhu rodiny. Takže nebude tam 10 ženíchov, ale len ten náš. Čakáme tu už dobrú hodinu, sú asi tak 4 stupne. Všetci sa ma pýtajú, prečo mám letné oblečenie. Sliman mi povedal, že ideme do nejakého domu, tak si vravím, ten kúsok prejdem a v dome to bude v pohode. Nebudem si dávať nejakú svoju netradičnú mikinu. No a teraz to už celkom mrznem. Začíname. Tak
ešte nie, to není náš. Omar ide z druhej strany. Je tu svetlicové grande finále. Záver svadby tak trochu symbolicky oslavujeme už len s našou rodinou. Dnešnú noc strávia novomanželia premiérovo v svojom dome. Manžel pripravil izbu, nevesta doniesla posteľné oblečenia a dekorácie, no a ododnes už žijú v spoločnej domácnosti. To, že sme v menšej skupinke vôbec neznamená, že oslavy sú komornejšie. Práve naopak, finišujeme tanečnou party. No a decit, 11 hodín 30 minút, tanečná party skončila a s ňou aj celá svadba. Bol to naozaj nezabudnutelný zážitok, niečo, čo ľudia mimo tejto muzabickej komunity nezažijú. Fakt úžasné, nezabudnutelné, silný zážitok. Ďakujeme.